Trnava, v súčasnosti sídlo Trnavskej župy, je mestom s bohatou históriou. Množstvo kostolov jej prinieslo pomenovanie Malý Rím. Nachádza sa tu najzachovalejší fortifikačný systém hradieb z obdobia stredoveku na Slovensku a komplex unikátnych stavieb Trnavskej univerzity zo 17. storočia. Aj vďaka univerzite získalo prvé slobodné kráľovské mesto v dejinách Slovenska postavenie ako centrum vzdelanosti a kultúry. Rozvoj školstva súvisel celkom prirodzene aj s rozvojom knihtlače a so vznikom prvých knižníc. Knižnica Juraja Fandliho v Trnave vo svojej činnosti nadväzuje na verejnú knižnicu mesta Trnava, ktorá bola otvorená v roku 1927, teda pred 95 rokmi. Je najväčšou verejnou univerzálnou knižnicou v Trnavskom kraji. Hudobné oddelenie knižnice Juraja Fandliho v Trnave ako samostatný útvar vzniklo v roku 1992. Spočiatku sídlilo v rámci jednej z pobočiek knižnice, po zrekonštruovaní domu hudby Mikuláša Šnajdra Trnavského v historickom centre mesta sa hudobné oddelenie presťahovalo do nových priestorov. Objekt je pomenovaný po jednom zo zakladateľov Slovenskej národnej hudby Mikulášovi Šnajdrovi Trnavskom, ktorý v tomto dome žil a tvoril. V súčasnosti je tu umiestnená aj jeho expozícia, ktorú spravuje Západoslovenské múzeum v Trnave. Návštevníci si môžu prezrieť mobiliár jeho pôvodnej pracovne a oboznámiť sa s jeho životom a dielom. Vo vstupe do domu hudby je umiestnená pamätná tabuľa, venovaná významnému maďarskému hudobnému skladateľovi, pedagógovi a etnomuzikologovi Zoltánovi Kodálimu, ktorý v Trnave študoval. Zároveň je tu umiestnená aj expozícia Dobro, Vorana slávy, koncipovaná ako podsta vynálezcovi Johnovi Dopierovi a rezofonickej gitare Dobro. Ale k samotnému hudobnému oddeleniu. Knižnica disponuje bohatým fondom gramoplatní a kníh o hudbe. V súčasnosti má hudobný fond vyše 3500 kníh a vyše 300 hudobnín. Oddelenie odoberá 5 titulov časopisov s hudobným zameraním a má vyše 2500 audiovizuálnych dokumentov určených na počúvanie v priestoroch knižnice. Koncertná miestnosť je vybavená pianínom, ktoré sa využíva pri koncertoch a pre návštevníkov slúži aj CD a DVD prehrávač a prehrávač VHS kaziet. Pravidelnými návštevníkmi hudobného oddelenia sú žiaci a pedagógovia škôl. Záujem je najmä o odbornú literatúru či notový materiál, ale aj o počúvanie gramoplatní a CD. Pre širokú verejnosť a záujmové komunity ponúka hudobné oddelenie kultúrno-spoločenské a aj vzdelávacie podujatia, stretnutia s hudobníkmi, koncerty, programy pre deti a mládež, vyučovacie hodiny, hudobnoslovné pásma, súťaže, biblioterapeutické a muzikoterapeutické stretnutia. Veľmi obľúbené, najmä u detí materských škôl, sú hudobnoslovné pásma s maňuškami, do ktorých sa deti spontánne zapájajú. Pre prvý stupeň základných škôl a školské kluby ponúkame programy venované ľudovým zvykom a tradíciám. Pašianky, vítanie jary, prišla jeseň a od adventu do Vianoc. Špecifikom oddelenia je, že od roku 1993 sa systematicky venuje handicapovaným návštevníkom z denných stacionárov a zo špeciálnych škôl. Keďže celý objekt domu hudby je bezbariérový, ich pobyt v hudobnom oddelení je bezproblémový, navyše títo návštevníci majú k hudbe veľmi pozitívny vzťah. V rámci práce s komunitami hudobné oddelenie organizuje aj každoročnú súťaž v speve pre rómskych a mentálne postihnutých žiakov špeciálnej školy. Od roku 2017 sa v hudobnom oddelení realizuje cyklus podujatí pre žiakov základných škôl pod názvom Môj život s hudbou, v ktorom sa prezentujú mladí talentovaní hudobníci.
Priestor dostávajú aj handicapovaní poslucháči umeleckých škôl. V Dome hudby sme privítali napríklad nevidiaceho huslistu a klaviristu. Prezentujeme tak nielen talent týchto mladých ľudí, ale prispievame aj k ich začleňovaniu a k akceptácii väčšinovou spoločnosťou. Pre žiakov 2. stupňa základných škôl a študentov stredných škôl hudobné oddelenie ponúka hudobnoslovné pásma venované dejinám hudby. Napríklad slovenská a česká hudba 20. storočia, muzikál, jazz, šanzón a aj hudobné pásma o živote a tvorbe slovenských a svetových hudobných skladateľov. V rámci vzdelávacích programov organizuje hudobné oddelenie semináre a školenia. V minulom roku sa v spolupráci s Univerzitou Komenského v Bratislave konalo v hudobnom oddelení odborné školenie muzikoterapia v špeciálnej pedagogike pre učiteľov špeciálnych škôl, učiteľov základných umeleckých škôl a sociálnych pracovníkov z denných stacionárov. Hudobné oddelenie knižnice Juraja Fandliho v Trnave plní svoje špecifické úlohy. V kontexte jeho umiestnenia v Dome hudby Mikuláša Šnajdra Trnavského musíme konštatovať, že sa tu synergicky spája ponuka služieb knižnice s možnosťou využitia muzejnej prezentácie Západoslovenského múzea v Trnave v prospechu návštevníka.